Ďakujeme veľmi pekne sestrám z kongregácie Dcér Matky Božieho milosrdenstva. A v tejto chvíle prichádza to prekvapenie, ktoré som vám avizoval. Zaznie pieseň, ktorú by sme od tohto interpreta nečakali, ale ako on sám tvrdí, je jeho osobným vyznaním a prihlásením sa k základným hodnotám, na ktorých stojí naša spoločnosť. Je jeho osobnou modlitbou. Hudbu zložil Palo Jurusa a ponúkal mu túto pieseň už pred 30 rokmi, ale vtedy povedal, že ešte na ňu nie je pripravený. Ten čas prišiel práve dnes. V Skalnom sanktuáriu Božieho milosrdenstva bol k tejto piesni natočený aj videoklip. Základná téma videoklipu vyzdvihuje dôležitosť odpustenia a vzájomnej súdržnosti v ťažkých chvíľach, ktoré prežívame nielen my, ale aj celý svet. Prvou líniou sú synchronné zábery hlavného interpreta nasnímané v Skalnom sanktuáriu. Druhou dejovou líniou je príbeh dvoch mladých manželov, ktorý je zasiahnutý rodinnou tragédiou, smrťou rodičov manžela. Tá oboch zasiahne, že hrozí rozpad ich vzťahu. Za zomrelých rodičov sa modlia v ladeckom kostole, ale ťarchu smútku chce každý riešiť o samote, po svojom. Žena sa vyberie na osobnú púť cez krížovú cestu na horu Budkov. Muž hľadá samotu a vystupuje na horu serpentínami cez kameňolom, kde ho nákladné auto vyvezie až ku soche Panny Márie. Tu pokračuje v modlitbe za zosnulých rodičov. Nakoniec sa obaja, nevediac o sebe, stretávajú pod sochou Panny Márie, Matky milosrdenstva, na vrchu Budkov. Uvedomia si, že jeden bez druhého túto situáciu nezvládnu. Žena mužovi oznamuje, že je tehotná a čakajú potomka. Videoklip končí objatím manželov pod krížom v Skalnom sanktuáriu. Dámy a páni, ctení hostia, drahí pútnici na horu Budkov, ja som veľmi rád, že môžeme medzi nami privítať veľkú hviezdu slovenskej pop music. Prichádza Jožo Ráš. V jeho podaní zaznie modlitba Zdravas Mária v latinskom jazyku Ave Maria. Peccatori, non credin.
Ďakujem veľmi pekne. Ahoj.